za najväčšie utrpenie v živote? Chodiť do školy. A čo považuješ za najväčšie utrpenie v živote? Smrť. Čo by bolo najväčším utrpením? Smrť blízkeho. Čo si myslíš, že je pre teba najväčšie utrpenie v živote? To, keby som nemala nejakých ľudí okolo mňa a nemala Boha, keby som bola obratená sama na seba, keby som zostala úplne sama. A keď vidím ľudí okolo mňa, ako nevidia niečo viac, ale iba proste chodia za svojimi cieľmi a bez nejakého vyššieho zmyslu. Strata blízkeho. Čo by bolo najväčším utrpením v tvojom živote? Strata nejakého blízkeho. A čo by bolo pre teba najväčšie utrpenie v živote? No, kebyže mi zomrel niekto blízky. Čo považuješ za najväčšie utrpenie vo svojom živote? Najväčšie utrpenie? Najväčšie utrpenie asi, keď strácam ľudí, ktorých mám rád. Alebo keď vidím trpieť ľudí, ktorých mám rád. Keby som niekoho stratila. Keby som stretla celú rodinu a proste všetkých kamarátov. No, že sa nikoho nemali, to také. Keby ste nestali sami. Čo by bolo najväčším utrpením? Najväčším utrpením? Smrť nejakého blízkeho, alebo... Čo považuješ za najväčšie utrpenie v živote? Najväčšie utrpenie v živote? Tak najväčšie utrpenie v živote by mohla byť napríklad odlúčenosť. Keby som sám a nikto okolo mňa není, ja som na nejakom opustnenom ostrove. Tak, neviem čo najväčším, ale pre mňa vždy je ťažké, keď vidím či už svoju rodinu, alebo priateľov smutných, alebo trpieť, alebo že sú fakt nešťastní a potrebujú pomoc a je to o to horšie, keď ja som ten, ktorý im pomoc nedokáže dať. Takže asi to. Keď vidím, ako moji priatelia žijú, že bez Boha a že bez toho, že vidia, že si nechcú pripustiť, že je pre nich niečo lepšie. Asi, že keď nemám takého blízkeho človeka pri sebe, ktorý mi vie pomôcť. Neviem. Zbačte. To je ťažké vymyslieť. Kombinácia dvoch vecí. Poprvé, absolútna fyzická bolesť. Po druhé, absolútna duševná bolesť. Čo by bolo najväčším utrpením v živote? Myslím si, že strata mojich najbližších. Čo je pre teba najväčšie utrpenie v živote? Podľa mňa, pre mňa, pozerať sa, ako mi zomiera nejaký kamarát, alebo niekto blízky, kto neprijal Ježiša, alebo nemá vysporiadaný život a nemôžem ho zachrániť. Proste vidím, že on fakt zomrie.